Je Slováci. Som Poliak, ale vyšetrujem záhadné javy na Slovensku. Chcel som vám ukázať, čo som našiel včera, čiže 12. decembra, alebo prevčerom večer. Hľadal som na Tribeči vstupy do podzemných šacht pri pomoci stránky zbix.sk, geodesy.sk. Takže pri nastavení tejto stránky ukazuje sa taká georadarová mapa, čo je pod povrchom rastlín a lesov. A hľadal som tie vstupy do tých podzemných šacht, o ktorých sa hovorí, že sú na Tribeči. Ale čo ma prekvapilo, našiel som niečo, o čom sa asi ani nevyprávalo. Ide o hradiska, ktorých na území Tribeča a na okrajoch je dosť veľa, ako na takú malú oblasť. A teraz vám ukážem, čo som našiel. Našiel som toho viac, ale to sú len také príkladné. Takže tu máme les, veľký Tribeč, tu máme obmurovanie na vrchole hory. Ďalšia fotka. Tu tež les, na vrchole hory niečo. Nejaký múr tam bol podľa všetkého. Tu máme Černý hrad, ako vyzerá. Tu nevyzerá nič, že by tam bolo nejaké hradisko. Tu máme tež nejaké také miesto zaujímavé, zhorené. S nejakými, tu je tež les a tu sú nejaké také v zemi diery. Neviem, či to po baňach, možno nejaké zarastené lesom. Ďalšia vec, kostrín, čiže kosti, možno tež nejaké pohrebisko. Ale je tu les, normálne toho nevidno. Ďalší. Tu máme takú malú vec na 50 metrov. Tuto. Je tu les, nevidno toto, ale tu je taká kocka. A tu tež má nejakých okolo 50 metrov, niečo tam je. Také prehistorické veci. Ďalšia vec, Veľký Líšec. Sa to môže spájať aj s Lisou horou, kde sa upravovalo mágiu. A tu tež máme nejaké také dávne múry, vojaké múry nejaké boli asi. Tež vrchol hory. Všetko to je tam na Tribeči. Jeden som našiel pri Tribeči v okolí. Ďalšia vec. Tu máme hrad Gimeš. Tuto, ale tuto tež vidno nejaké také múry, že tu asi boli nejaké také vály nejaké kamenné. Takže Gimeš bol postavený podľa všetkého tež asi na nejakom hradisku. Ďalšia vec, Žibrica. Aj tuto. Tu máme kameňolom. Takže niekoľko hradisk z doby pohanskej je na Tribeči. A to je zaujímavé, že ľudia informovali o záhadných javoch a sa ukázalo, že sú tam nejaké akože pohanské stavby. No a pozrite sa ešte na toto, lebo sa hovorí, že na Tribeči sú bánie. Tu máme Veľký Tribeč, že aké vykopávky tam boli zlata, no alebo aké bunkre, či aké z druhej svetovej války. No vôbec nejaké také diery tam nevidno, že by tam niekde niekto padol. Možno sú fakt také malé, že na 1 meter, ale nejakú banickú činnosť ja tuto nevidím. Takže tež neviem, či to nie je nejaký mýtus, že ten Tribeč je tak poprepíchaný nejakými dierami, lebo tuto je rovný terén. Keby bola banická činnosť,
tak by bolo vidno te wykopałki. Na przykład w tom jednym mieście, które som ukázal na fotkách skorej, tak tam vidno, že tam niečo bolo, ale akože to je celkom čisté. Tak treba dávať si pozor, lebo to môže byť nejaké zahalené, ale nejako mi to vysvetlenie, že tam niekto padol do nejakej diery, no s tými mapmi geo nesedí. Skôr je podozrivé to pre mňa, že tam sú tie hradiska pohanské. A ako to bolo v pohanských kultúrach, aj gréckych, aj na britských ostrovoch u Keltov, tak ti kaplani pohanskí, vedeli otvárať rozmanité priestory časopriestory do iných dimenzií, dá sa povedať. Aj teleportovať, aj duchov vyvolávať, takže myslím, že za tým stoja tie zmiznutia a tie záhadné javy. Tým viac, že pri Molpíri tiež tam sú hradiska, som našiel v Karpatoch, tam v tom okolí Smolenic a ďalej smerom na Pezinok. A tam pri Molpíri tiež som počul práve jednu takú historku, také vyprávanie ženy od mojeho známeho a že tam akože zmizla. Že sa preniesla o niekoľko kilometrov na iné miesto, keď išla přes také údolie tam nedaleko Molpíru. A to je taká smernica, že skôr tie hradiska a ich minulosť, čo tam sa vyrábalo, svedčí o tom, čo sa týka tých záhadných javov. Tak ako u tých Keltov. Lebo aj oni vedeli rozmanité veci robiť. A možno niečo ostalo do dnešného dňa po týchto ich praxách. Čo je zaujímavé, Kelti boli spojení s magiou. Oni vedeli aj meniť počasie, tí druidovia, ich kaplani. Na britských ostrovoch boli boje medzi čarodejníkmi keltskými a svätým Patrikom. Oni napríklad sťahovali v leto sneh, ten Patrik zase to robil, že ten sneh vedel sa stopiť. A boli boje medzi mágiou a zázrakmi na britských ostrovoch, asi v Írsku to bolo. A ten Patrik vyhrával tými silami božskými nad tou mágiou tých druidov. Ale čo je zaujímavé, oni tiež vedeli, bo som čítal taký Poliak, ktorý cestoval po britských ostrovoch a vyprával s tými kňazmi, ktorí ešte sú tam medzi tými Keltmi dnešnými. A oni hovorili niečo také, že vedia otvárať portále do iných dimenzií. Pritom používali napríklad také kamenné kruhy, že v období napríklad roka, keď noc a deň je tá akože trvá tak isto dlho, mali zaklinadla a hovorili, že v tých určitých úsekoch času dá sa otvoriť portál do inej dimenzie. A teraz otázka, či náhodou hradiska prehistorické pohanské nie sú spojené s tými záhadnými javmi a zmiznutiami ľudí. Lebo mi sa zdá, že to je možné. Že jednoducho też zaujímavé, že archeológovia ako nehovorili, však veľa sa hovorí o tým Tribeči už od pár rokov, od času toho filmu Trhlina, ale archeológovia nejako nehovoria, že hej, tam niečo môže byť, lebo tam sú hradiska.
mali sveté haje, skladali obete z ľudí a oni tam mohli pootvárať nejaké portále do iných dimenzií a cez ktoré práve sa dejú tie záhadné javy na Tribeči. To malo byť celkom dobrú logiku. Ďalšia vec, že dobývali zlato a tam majú byť nejaké šachty, takže možno ešte nejaké odpovede sú pod zemou. Takže to som našiel, tie hľadiska podľa všetkého. Z pohanských dob, ale určite je možné, že tam sa robili nejaké obrady a sa vyvolávalo nejaké síly. A tým pádom môže to nasvetľovať to, čo sa tam dneska deje a prečo sa to deje. Lebo aj v Anglicku na miestach pohrebísk a nejakých takých svätých pohanských miest, tam aj dneska sa dejú záhadné veci a miznú ľudia. Takisto pri Molpíri počul som jednu historku tuto na Slovensku, že žena išla tam cez tamto okolie a sa úplne preniesla o pár kilometrov dopredu a sama nevedela ako. Takže je to dosť záhadné, ale to je zaujímavé, že ľudia tiež prvé hovorili o tých záhadných javoch, ale keď sú tam tie pohanské miesta na vrcholoch hor, kde sa niečo robilo, aké obrady, tak je možno, že pred tými 1000 rokov, alebo 1500 rokov v tej dobe pohanskej, sa tam pootvárali portále a preto tam sa teraz dejú podivné veci.